A Hospodin Boh volal na Adama a riekol mu: Kde si? Dovolte mi trošku tak silnejšie alebo hlasnejšie povedať. Kde si? Môžem to ešte zvyšiť? Kde si? Kajsal! Boh prišiel hľadať. Pán Ježiš povedal, prišiel som hľadať to, čo bolo zahynulo. Pán Ježiš prišiel vrátiť všetko to, čo diabol ukradol Adamovi vtedy a človekom, ľuďom, ktorí tisíce rokov sa rozhodli posluchnúť alebo neposluchnúť Boha. Boh povedal Adamovi, prečo? Pretože si sa rozhodol posluchnúť. 17. verš. Pretože si posluchol hlas svojej ženy. Posluchol si, nie mňa, ale svoju ženu. K tomu, aby si hrešil ty a prišiel hriech na celé ľudstvo. Bude ti... A jedol si zo stromu, o ktorom som ti prikázal, riekol, nebudeš jesť z neho, zlorečená bude zem, pre teba s bolesťou budeš z nej jesť po všetky dni svojho života. Trnie a bodľač ti bude rodiť a budeš jesť polnú bylinu. V pôte svojej tvári budeš jesť chlieb, až dokiaľ sa nenavrátiš do zeme, lebo z nej si vzatý. Koľkí ľudia, služobníci, prežívajú trnie a bodľač. Potia sa, trápia sa, no nevidia požehnanie vo svojom živote, vo svojej službe. Pretože sa zle rozhodli. Jákob, jeho meno sa prekladá ako Petar. Jákob mal dvojičku, Ezava, ktorý svojim srdcom odišiel od Pána. Za šošovicový vývarok predal prvorodenstvo. Jákob sa chytil päty svojho brata, keď vychádzali zlo na svoje matky. A preto dostal to meno Petar. Ale Petar v preklade znamenalo, že je prefikaný, podvodník, klamár. Či toto sa nehovorí o Rómoch? Nechoď k Rómom, lebo ťa okradnú, oklamú ťa. Hovorím ti v mene Božom. Prichádza moment, a my žijeme v ňom, kedy Boh bude meniť toto, čo sa hovorilo o Rómoch, už sa viac nebude hovoriť. Už sa viac nebude hovoriť, pretože Boh robí niečo nové. A Boh dáva nášmu národu novú identitu v Ježišu Kristovi, v Synovi Božom, našom Pánovi a Spasiteľovi. Boh bude rúcať a Boh rúca. Boh už to urobil v mnohých životoch z nás, ktorí tu sedíme. Už nie sme tí, ktorí sme boli. Aj keď ťa poznali pod nejakým menom. Aj keď René chodil niekedy na diskotéky. Ale dnes je to požehnaný pastor, ktorému horí v srdci túžba o tom, aby videl prebudenie v tomto, vo vašom českom národe, v rómskom národe. Horí túžba v jeho srdci a v mnohých z vás, ktorí ste tu, ktorí poriadate tieto konferencie. A Duch Boží, verte, bratia a sestry, ja cítim mocne Svätého Ducha. Mocne cítim Svätého Ducha. Lebo Boh za tebou plače. Boh plače za nami, za Rómami, kde sme. Boh nechce, aby sme ostali v kliatbe. Boh nechce, aby nás... Nielenže on nám nechce len zmeniť meno, on chce sa stať našim Pánom. On chce byť našim Bohom. On chce, aby sme boli ľudia, ktorí na nás, na našich slabostiach, na tých, ktorí nemajú vlastnú krajinu, chce ukázať Božiu milosť. Koľkokrát ako Rómovia, ako Róm možno trpíš. A keď sa niekto dozvie o tom, že si Róm, môžu byť aj Rómovia z Ameriky, tie nám hovorili, že preto, lebo majú veľké firmy a robia parkoviská a cesty. V New Jersey poznáme jeden zbor
rómski. Hovoria, bojíme sa povedať, že sme Rómovia, lebo nám nedajú prácu. Boh už to začal meniť. Boh to začal meniť. Jákob bol prefíkaný až do momentu, kedy sa nestretol s Bohom. Vždycky mu vychádzalo to, čo chcel. Chcel Ráchel, dobre hovorím? Aj Leu. Dostal. Po 7 rokov odpracoval za každú z nich. Chcel prvorodenstvo? Ukradol si to. Prefíkaný zobral srst kozy a mamka Rebeka uvarila to jedlo, ktoré rád Izák, ktorý už bol slepý, jedol. On to zjedol. A chytal ho, lebo už nevidel, ale chytil. Ezau bol veľmi chlpatý, takže on si zobral koziu srst, keď dobre hovorím, a na svoje ruky. Cítim, Izák hovorí, že ruky, alebo že vyzeráš ako Ezau, ale hlas je ako Jakobov, ako Jakob. Vybabral so svojím otcom. Zobral všetko požehnanie a keď potom Ezau s plačom hľadal od otca, oče, už ti neostalo žiadne požehnanie? Nie! Všetko som dal tvojmu bratovi a ty mu budeš slúžiť. A Jakob odchádza, uteká. V Beteli sa mu Boh dáva poznať. Vidí, ako to funguje. Anjeli Boží, ktorí zostupovali z neba po schodoch. Božie slovo hovorí v rebríku, iné preklady hovoria, že to boli schody. Hore a dole. To znamená, že kráľovstvo Božie z nebes, zo zemou sa prepája a Boh posiela svojich anjelov. A Boh pracuje tu na zemi. A potom Bohu dal sľub, Bože, keď budeš so mnou a požehnáš ma, dám ti desiatok zo všetkého, čo mi dáš. Oklamal i Labana, svojho svokra, lebo Boh mu povedal, Boh dovolil, aby oklamal Labana, že polož pruty tam, kde budú piť kozy a ovce, budú sa strákaté rodiť a toto bude tvoje a tak okradeš, alebo svojho svokra Labana, lebo Laban ho chcel okradnúť. Boh to nedovolil. Boh chcel, aby Jakob bol požehnaný za svoju prácu, ktorú robil u svojho svokra. Uteká a dostal sa tam, kde už je hranica medzi zemou jeho brata Ezava. A veľmi sa bál stretnúť so svojím bratom, pretože Ezau mu išiel po krku, chcel ho zabiť. Takže urobil také ako keby tábory a povedal, keby jedného sa zmocnil Ezau a zabil by prvý tábor, druhý by stihol uteknúť. Takže dal Leu do svoje služky a potom Leu a nakoniec dal Ráchel, lebo ju najviac miloval. A on išiel za rieku, neviem, či to bola rieka alebo potok, išiel za tou riekou a tam zápasil s Bohom celú noc. Niekto hovorí, že to bol anjel, niekto hovorí, že to bol Pán Ježiš, že to bol Boh. Zápasil s Bohom. Celú noc zápasiť s Bohom. Chcem ti povedať, že aj v našom živote prebieha zápas. Boh s nami zápasí. Áno, Boh s tebou zápasí. Ja pamätám, keď som uveril v Pána v roku 98, chodil som na skupinky do blízko Zürichu, do jedného zboru. Mali sme jednu svoju skupinku. Vždycky, keď sme tam boli, a boli sme tam veľmi často. Hrávali sme po uliciach, potom neskôr sme pracovali, ale každý druhý týždeň som tam bol. Možno sme tam boli 100-krát, ja som možno ani nerátal. Naučili sme sa jazyk a všetko. Ale chodili sme tam. V roku 98 už sme patrili do skupinky, 99. Ja som už prekladal kázne v nemčine. A vždycky
som sa hral s Bohom. Ako zahrával som sa. Myslel som si, že som múdry. A špekuloval som. Mudrlantoval som nad Božím slovom. A raz na jednej skupinke mi povedal jeden, to bol Holandian. Hovorí, Nedal, počúvaj, buď to veríš Boha, alebo nie. Prestaň sa hrať s Bohom. Mnohí z nás sa hráme s Bohom. Zahrávame sa s ním. Boh k nám hovorí ku všetkým. Viete o tom, že Pán Ježiš zomrel za všetkých? Keď Pavol o sebe hovorí, prvý z hriešnikov, najhorší, ktorý som prenasledoval cirkev Božiu, Boh na mne ukázal svoju milosť, že Boh dokáže zmeniť. Pán Ježiš príjma každého. I vraha tých, ktorí nasledovali Ježiša. Niektorí ľudia zomreli, pretože Saul prenasledoval cirkev Božiu, až kým sa nestretol s Pánom Ježišom. A toto zmenilo jeho život. Začal používať to druhé meno. Nie už Saul, ale Pavol. A Boh si ho mocne použil. Ale kým si ťa Boh môže použiť, musí ťa zlomiť. Celú noc zápasil s Jakobom Boh. Aj my sme takí, zapasíme s Bohom. Pamätám si, že ja som tiež fajčil som. Už som chodil do cirkvi a fajčil som. Hral som sa s Bohom. Marek povedal, môj brat, že aký si, keď ťa nikto nevidí. Raz sme išli do Švajčiarska autobusom. A keď prišlo, to hovorím pred 26 rokmi. A keď autobus zastal, tak všetci vyšli z autobusu a začali fajčiť. Väčšinou ľudia, ženy, muži, všetci. Keď sme išli zo Slovenska do Švajčiarska. A ja som tiež išiel. A v tom, ako keby Boh ku mne hovoril, že to nevadí, že ťa tu nikto nevidí. Ale Boh ťa vidí. Už mi začalo vadiť. Boh sa so mnou, ako keby Boh zápasil so mnou. Ja som zápasil s Bohom. Niekedy ty zápasíš s Bohom. Nedáš Bohu priestor vo svojom živote. Zápašte s ním. Boh tebe hovorí. Ty ho odmietneš, odtisneš ho. Ťahá sa s nami. Boh normálne zápasíš s Bohom v duchovnej oblasti. Je to zápas. Bolo jeden čas v roku 2003 mi našli nádor v hlave. Boh ma ho zázračne uzdravil. Niekoľko mesiacov potom mi začali vypadávať vlasy. A keď vždycky som stal vpredu, ale viedol som chvály. A už keď mi začali vypadávať obočie, postavil som sa pred skriňu, pred zrkadlo a povedal som, ale úplne vážne, Pán Ježišu, keď ma neuzdravíš, ja si nebudem maľovať obočie. Vážne toto bola moja hranica. A Boh ma uzdravil. Prestal som brať tabletky, ktoré boli na podporu, aby mi rástli vlasy. Zahodil som to všetko do koša a povedal som, Bože, Ty ma uzdrav. 3 mesiace Boh ma uzdravil úplne. Začali mi rásť vlasy. Doktorka, lekárka, ktorá ma videla, hovorí, vďaka Bohu. Keby ste ma videli, tu je rodina, poznám, vedia, o čom hovorím. Mal som také veľké kruhy. Ja som mal čiapku, rok a pol. V šiltovke, lebo som sa hanbil. Ale v zbore som sa nehanbil. Taký, aký som bol. Som stál a chválil som Pána. Boh ma lámal. Boh si nemôže použiť človeka, ktorý je nezlomený. Ak si ťa Boh nezmení, nezlomí, nemôže si ťa použiť. Nemôže si použiť tú nádobu, ten život, ktorý sme žili. Boh chce nového človeka, stvoreného podľa Boha. Toto hovorí Pán Ježiš Nikodémovi. Ty, Nikodém, počúvaj, musíš sa znovu narodiť. Musíš, lebo nikdy nevôjdeš do nebeského kráľovstva. Rozumieš tomu? Každý z nás, ktorí sme tu, sa musíme znovu narodiť, lebo nikdy nevôjdeme do Božieho kráľovstva. To je slovo Pána Ježiša. To nie je slovo pastora, to nie je slovo pápeža, to nie je slovo ľudí, kráľa, prezidenta. To je slovo kráľa, kráľov a Pána pánov, Ježiša Krista. Musí sa znovu narodiť. A keď sa znovu narodíš sa do Božej rodiny. Boh
Otec sa stáva tvojim nebeským otcom. Pán Ježiš sa stáva tvojim starším bratom, tvojim pánom, tvojim Bohom, tvojim spasiteľom. Bratia a sestry po svete sa stávajú tvojimi duchovnými bratmi a sestrami, lebo krv Pána Ježiša Krista z nás urobila rodinu Božiu. Máš domov, ktorý je večný domov. Ten domov nie je na tejto zemi, je v nebi. Boh to ukázal Janovi, apoštolovi Janovi vo videní a ukázal mu Nový Jeruzalem. A tam je Božie zasľúbenie. Minule sa ma niekto pýtal, aký verš máš najradšej? Zjavenie Jana 22.4. Vieš, čo hovorí Zjavenie Jana 22.4? A uvidíme ho tvárou v tvár. Príde moment, kedy ten, koho miluješ, ten, v ktorom si uveril, uvidíš ho. Keď ho Ján uvidel, padol na svoju tvár. Ale Pán Ježiš položil na ňom svoju ruku. A povedal mu, neboj sa, staň. Ja som alfa i omega. Ja som bol mŕtvý, ale pozri sa, som živý na veky vekov. Halelúja. Celú noc sa Boh zapasil s Jakobom. A nakoniec zlomil mu bedrový klb. Lebo ho mu povedal, pusť ma. A on hovorí, nepustím ťa. Tak mu zlomil bedrový klb a odchádza a hovorí mu, Boh mu hovorí, už nebude viac tvoje meno prefikaný, podvodník, klamár, petár. Tvoje meno odteraz bude Izrael. Boh, Hospodin bojuje. Boh bojuje, lebo si dobre hrdinsky bojoval s Bohom. Halelúja. Viete o tom, že Boh vtedy zmenil celé ľudstvo? Odvtedy začal Izrael fungovať, existovať. V ňom. A toto Boh chce urobiť s nami. On chce premeniť to, kým sme. To, že sme Rómovia, to je úžasné. A ja ani by som nechcel byť nikým iným. Ale potrebujeme sa meniť. Aby to, čo je zlé v našom národe, sme odhodili. Pletky, ohovárania, hádanie sa na Facebooku. Buďme naozaj veriaci ľudia. Buďme naozaj učeníci Pána Ježiša Krista. Buďme naozaj rodina Božia. Boh chce na tebe ukázať svoju slávu. To, že obyčajný človek bude zvestovať Pána Ježiša Krista bez hanby a bez studu. Ako môže byť? Ako sa to môže stať? Keď Duch Svätý prišiel na učeníkov, odrazu tí, ktorí sa skrývali, sú vonku na ulici. Sú vonku na ulici. Marek, Dalibor dneska kázal o tom. Vidí na hlbinu. Hlbina je kde? Hlbina symbolizuje svet. Voda symbolizuje svet. Choď tam, kde ľudia žijú najhoršie. Pán Ježiš išiel medzi prostitútky, išiel medzi colníkov, podvodníkov. Zacheus bol jeden z nich. Okrádal ľudí. Až štvornásobne okrádal ľudí. Nebral 100%, ale 400% od ľudí. Úroky, úžery. Ale keď prišiel Pán Ježiš, Mária Magdalena bola prvá pri hrobe. To bola žena, ktorá bola ľahká žena, z ktorej Pán Ježiš vyhnal 7 démonov. Boh sa dnes teba pýta, kde si? Kde si? Prečo sa skrývaš? Vidí von. Vidí, chcem s tebou hovoriť. Prichádza moment, kedy my musíme uznať to, že sme hriešni. A to, že ľudia majú pravdu.
nehovorme o majorite, o Slovákoch, o Čechoch, alebo o komkoľvek. Oni nám ubližujú. Nie. Keď Daniel sa modlil za svoj ľud, bol v Babylone v zajatí. 70 rokov prešlo a on porozumel, že toto je ten moment. Teraz sa potrebuje modliť, lebo Božie slovo povedalo, že po 70 rokoch príde vyslobodenie z Babylona. A on sa začína modliť a hovorí, my sme zrešili. Brata, sestra, prestaňme obviňovať majoritu, že nám ubližujú. My sme zrešili. My sme odišli od Pána. A Pán Ježiš hovorí, ja som prišiel hľadať to, čo bolo zahynulo. Pán Ježiš prišiel hľadať teba. A práve teraz klope skrze svojho Svätého Ducha na tvoje srdce. Pán Ježiš zjavenie Jana 3.20 hovorí, stojím pri dveriach tvojho srdca a klopem. Ak by si počul môj hlas, či nepočuješ, brata, sestra, počuješ, čo Duch hovorí? Kto má uši, Božie slovo hovorí na to, aby počul, nech počuje. Adam tiež počul. Počul som, ako ideš, preto som sa skryl. Ľudia sa skrývajú pred Bohom, skrývajú sa pred zodpovednosťou. Ja nie, nech ide ten. Prečo ja by som mal ísť? Však on je viac pomazaný, nech ide ten. Boh nehľadá obdarovaných ľudí, Boh hľadá tých ľudí, ktorí sú tu, ktorí povedia, Pane Ježiš, že som tu, Bože si ma. Jedna žena v jednom zbore hovorila, ja neviem nič, ja neviem spievať, ja nemôžem sa zapojiť do chvál, ja neviem nič robiť. Prišla za pastorom a mu hovorí, pastor, ja nie som v ničom obdarená. Neviem hovoriť ľuďom, neviem kázať, neviem spievať, neviem nič robiť. A čo vieš? Viem váriť polievku. Tak jej povedal, tak vár polievku pre Ježiša. Ona varila polievku, dvere za dverami. Pán Ježiš vás miluje a dávala polievku ľuďom. Boh nehľadá supermanov. Saul bol možno najkrajší muž, najvyšší, o hlavu vyšší od všetkých. To bol prvý kráľ, ktorého Boh povolal do služby. To bol syn Kišov. Bol to najvyšší muž v celom Izraeli. O hlavu vyšší od všetkých. Bol to určite, keď ľud Izraela videl, koho Boh vyvolil za kráľa, začali jasať. Wow, to je krásny kráľ, to je požehnaný, to je pomazaný kráľ. Ale čo z toho, keď nemal poslušné srdce? Boh si nemôže použiť teba. Aké nádherné by bolo, ak by Saul mal poslušné srdce. Dnes by sme nečítali, že ho Boh zavrhol a že si vyvolil človeka podľa svojho srdca, Davida. Ale aj Dávid musel byť zlomený. Keď ho Samuel pomázal za kráľa, prišiel čas v jeho živote, kedy 12 rokov sa túlal. Nevieme koľko rokov. Veľa rokov sa túlal po jaskyniach. Jeden čas bol tak na dne, že keď ho jeden Žid uvidel a on sa pred ním urobil, že je blázon, tak sliny mu tekli po ústach a robil sa, že je blázon, aby ho nezabili. Boh zlomil Davida. Boh zlomil Saula. Boh zmenil meno Jákoba. A Boh zmení aj tvoje meno. Pán Ježiš povedal, keby niekto počul môj hlas. Jan 12, 46, 47. Ja som prišiel svetlo na svet, aby nikto, kto verí vo mňa, nezostal vo tme. A keby niekto počul moje slova a neuveril by, ja ho nesúdim. Lebo som neprišiel na to, aby som súdil svet, ale aby som spasil svet. Ale moje slovo ho bude súdiť v posledný deň. Brata, sestra, pozbudzujem ťa, aby si dnes večer tu v Dečine, v tejto aule, otvoril svoje srdce na klopanie Pána Ježiša. A povedal mu, vstup do mojho života, zlom ma, premeň ma, Bože. Som tu, som pripravený, som pripravená
neviem kázať, neviem tak dobre chváliť, ako títo chvaliči. Ale som tu a dávam ti svoj život. A ty ma zmeň a urob zo mňa človeka podľa tvojho srdca a vlej svojho Svätého Ducha do môjho života. Nech sa stanem chrámom Svätého Ducha a polož slova do mojich úst a zmeň moje srdce z kamenného na mesité. Premeň ma, Bože, som tu a som ti k dispozícii. Boh hľadá ľudí, ktorí hovoria, tu som, Pane, použij si ma. Vieš, či chceš, či nie, prebudenie príde do vašej krajiny. Možno sa rozhoduješ práve veriť Bohu. Ísť založiť tú skupinku, ísť a kázať. Hej, proste možno si povieš, ja nie som na to človek. Ja nemám na to. Nie je každý evangelista. Hej. Ale nejde o to, čo vieš, alebo čo môžeš, ale čo môže Boh v tvojom živote. Čo môže Boh urobiť v tvojom živote. O to ide, brat a sestra. Preto Boh si povoláva v tento čas Rómov po celom svete a volá ich domov. Lebo Pán Ježiš zomrel aj za Rómov. Pán Ježiš, keď jeho krv tiekla na kríži Golgoty, myslela na teba. Na teba, práve na teba. A Boh nezabúda nikoho. Možno nás mnohé staročia ľudia klasifikovali, niekde triedili, niekde položili niekde v svojej mysli. S týmito ľuďmi nechcem mať nič spoločné. Ale Pán Ježiš, keď zomieral na kríži, on mal v mysli teba. Lebo ťa miluje. A keď Božie slovo hovorí, že v jeden deň budeme stať pred trónom živého Boha, z každého národa, z každého pokolenia, z každého jazyka, z každého kmeňa, tak budeme stať aj my Rómovia pred trónom nášho Pána. A budeme chváliť ho, ako iní chvália. Nebo je aj naše. Aj naše je nebo. A Ježíš zomrel aj za teba, za mňa. Za každého jedného. Ale vieš čo, prebudenie príde. Ale otázka je, akú rolu budeš hrať v tomto prebudení. Možno sa budeš pozerať zďaleka, jak sa iní trápia. Sú posmievaní, sú ponižovaní. A ty si pekne sedíš a pozeráš online bohoslužby. Vidí! Mene Ježiš, vidí! Vidí na ulicu. Začni kázať. Začni sa modliť. Bože, som tu, premeň ma, použij si ma. Bože, zlom ma, prelom ma. Použij si ma. Boh si ťa chce použiť. A Boh je tu na tomto mieste. Veľmi cítim jeho prítomnosť. Pozývam ťa, brata, sestra, dovol, aby sme dnes všetky tie kázne, ktoré tu dneska boli povedané, hovorili o tom, aby si bol poslušný. A Boh sa pýta, kde si? Ty máš, máš niekoľko na výber. Povieš, Bože, ja nemôžem. Bože, nepoužij si ma, použij si iných. Alebo budeš sa vyhovárať. Adam sa vyhovoral, to je žena, ktorú si mi dal. Preto som zrešil. Možno povieš, mám ťažký život. Som chorý, som chorá. Čo ja môžem? Som na vozíku. Čo ja môžem? Ak je Boh s tebou, všetko môžeš. Máš na výber. Budeš sa skrývať. Ešte koľko sa budeš skrývať? Alebo vyjdeš z tvojho ukrytu. Povieš, Bože, som tu, som hriešný, som taký, aký som, s mojimi chybami, ale som tu a chcem ti slúžiť. O tom je dnešná celá táto konferencia. Lebo Boh vylieva svojho Svätého Ducha. On to bude robiť. Bude to robiť a hľadá ľudí, ktorí sú tu. Hľadá ľudí, ktorí povedia, Bože, použij si ma. Som nedokonalý, ale som tu a chcem ti slúžiť. Boh ťa chce zlomiť. A ja som modlím, aby dnes bol prielom v tvojom živote. Aby si sa už viac neskrývala. Aby si sa neskrýval. Aby si vyšiel z tvojho ukrytu. Aby si sa nehambil za to, aký si pred Bohom, ale aby si so všetkými svojimi nedokonalosťami, chybami,
niekto mi povedal, ešte fajčím, Boh odo mňa zobral, ale ešte fajčím. Príď taký, aký si a Boh ťa bude meniť. Boh je mocný, aby ťa zmenil. Pán Ježiš hľadá a hľadá aj medzi nami. Hľadá služobníkov, hľadá manželské páry, hľadá mladých ľudí, povoláva diakonov, pastorov, misionárov, vedúcich skupiniek, vedúcich ženskej služby, pracovníkov v besiedke. Boh si povoláva pomazaných evangelistov, ľudí, ktorých si Boh použije mocným spôsobom, ale Boh sa pýta, kde si. A ty môžeš povedať, Pane, tu som. Ak si tu, ak cítiš a vnímaš to Božie povolanie teraz na svojom živote, môžeš len pozdvihnúť ruku. Môžeme všetci zatvoriť oči. A ak toto cítiš vo svojom srdci, že Boh teraz klope na tvoje srdce, že Pán Ježiš hovorí, že kto počuje môj hlas a otvorí mi, ja vojdem k nemu. Ja vojdem k nemu. Halelúja. Ja vojdem a zmením mu meno. Ja vojdem a zmením mu život. Ja vojdem a použijem si ho na svoju slávu. Halelúja. Na slávu svojho mena. Na slávu mena Ježiš. Ak si to ty a cítiš to povolanie, pozdvihni svoju ruku. Teraz pozdvihni svoju ruku. Ak si ju pozdvihol, môžeš prísť dopredu. A budeme sa modliť. Ja poprosím pastorov a služobníkov. Toto je moment, na ktorý sme všetci čakali. Na ktorý Duch Svätý pripravil pre teba. Dnes je ten moment, kedy ťa Boh chce prelomiť. Zlomiť v tvojom živote hriech. Moc hriechov. Moc. Ja by som poprosil Dalibora. Dalibor, teraz sa modli za to, aby zakrátko sa budeš modliť, aby Boh prelomil poviazania v mene Ježiš. Dobre, Dalibor? V mene Ježiš. Marek, kde si Marek? Come on. Modli sa modlitbu, aby ľudia za tebou opakovali, aby mohli povedať, tu som, Páne, použij si ma. Ak toto cítiš vo svojom živote, tak budeme to robiť. Marek, tak som... Amen. Môžeš po mne nahlas hovoriť Bohu, ale pamätaj, nehovor to, ak to nemyslíš úprimne vážne. Ale ak to myslíš úprimne vážne, Boh vypočuje. Drahý Otče, ďakujem Ti, že si poslal svojho syna, Ježiša Krista, kvôli mne. Dnes tu stojím. Uveril som, prijal som tvojho syna, Ježiša Krista, ako môjho pána a spasiteľa. Dnes sa ti odovzdávam. Chcem byť tebe k dispozícii. Použij si ma. Pošli ma. Vystroj ma. Obleč ma, aby som mohol ísť tam, kde ty sám chceš ísť. Pošli ma na to miesto, kde tvoje srdce chce ísť. Pomôž mi veriť, dôverovať ti a byť tebe poslušný. Ďakujem ti, Ježiš, že hriešníka, ako som ja, si dokážeš použiť ku svojej sláve. Amen. Aleluja. Dalibor, modli sa. Ešte stojme, bratia, ešte potom budeme sa za vás modliť, budeme klásť ruky na vás, ale potrebujem, aby sme sa ešte modlili v mene Ježiš. Halelúja, pozdvihni svoje ruky, brata, sestra. Veríš, že Boh je mocný, že dneska môže prísť prielom do tvojho života? Očakávaj zázrak. Očakávaj zázrak. Nemusíte opakovať po mne, ale príjmi túto modlitbu v mene Ježiš s vierou. Otče nebeský, ja sa modlím za tento ľud v mene Pána Ježiša Krista. Bože, my potrebujeme Tvoje vedenie. My potrebujeme Tvoju moc výsosti. Bože, my veríme, že Ty máš moc.
každé reťaze, púta dneska prelomiť. Bože, my veríme, že Ty máš moc uzdraviť každý jeden neduch, každú chorobu, každá bolesť. Práve teraz, mene Ježiš, nech odíde. Mocno mene Ježiš, nech príde prielom. Nový oheň, čerstvý oheň, Boží oheň, z neba oheň na tvoj život. Haleluja. Bože, či nové veci, konaj nové veci v každom jednom živote. Modlíme sa, Bože, a veríme, že táto konferencia prinesie veľké ovocie. Mene Ježiš, že si použiješ, Bože, týchto ľudí, aby Tvoje meno bolo oslavené. Haleluja. Amen. Môžete prichádzať dopredu, budeme sa modliť.